Urbas sloniaci pred bránkou, prehrávame 0-1. Vyzeralo to na teč v predbránkovom priestore práve od Urbasa. Od 7. minúty náš tým prehráva 0-1. Dominik Raňák opúšťa trestnú lavicu. To, čo sa nepodarilo nášmu týmu, dokázali Slovinci využiť a hneď prvá presilovka v zápase. V jednoduchosti je krása. Teraz to vidíme. Hráč na modrej počkal si, keď brankár, keď má zakrytý výhľad. Ako hovorím, príde na os, hodí to na bránu. Traja hráči. Jano Lacov absolútne nič nevidel. Ten puk bol ešte dokonca tečovaný pred bránou. A teraz uvidíme naozaj výborný teč. Jana Urbasa. Ten puk šiel cez troch hráčov. Jano absolútne nevidel nič v tej bráne. Pekne načasované od toho obráncu. Musím mu dať veľký kredit za to, že si takto počkal, až kým vlastne on sám neuvidí toho brankára. Strela Liborovi Hudáčkovi. Slovinec sa jeden zo Slovincov ostáva ležať. Mesároš! Andrej Mesároš! To je jeho tretí reprezentačný gól. Využitá presilovka 1-1. Andrej the Sniper sa znovu triafa medzi tri tyčky. Krásna strela, krásne umiestnená. Krásny gól. Náš najlepší strelec Andrej Mesároš po veľmi dlhom reprezentačnom mlčaní, ktoré trvalo 11 rokov, pravda aj s tými dlhými pauzami, ktoré mal, sa teraz rozstrieľal a vďaka Bohu za to. Ale pozrime sa, Marián Gáborík nemôže dať gól, postaví sa pre tú bránu a robí čiernu robotu. Absolutórium, takto sa bojuje, takto sa dávajú góly. Ale ten tlak od začiatku tretej tretiny, to už... Puk proti Jegličovi, ale Surový sa zodpovedne vrátil dozadu. Našiel znovu Libora Hudáčka. Hudáček, Gáborík. Gáborík si posúva puk do šance. Gól! Majo to zlomil! Vedieme 2-1! Konečne to tam padlo aj Bramborovi. Krásna akcia. Individuálna akcia 1-1. Obráncu sa zbavil nádherným spôsobom. Zakončenie. Tak, ako ho poznáme. To už bol on, to už bol Majo v exportnom vydaní. Už to tam muselo padnúť aj jemu. Poprosím všetkých ľudí, ktorí mu nadávali na internete za klávesnicu. Marián, ďakujeme. Skvelá akcia, krásna akcia. To je proste inštinkt zabijaka, už keď sa dostal do tej šance teraz. Takto ho poznáme. Ale opäť tá akcia úplne jednoduchučka. Hneď otočenie, rýchle puku. Nemali Slovenci čas sa zoskupiť. Marián to trafil konečne. Vezieme 2-1, 55. minúta zápasu. A spomenúť si na ten zápas s Dánskom. Nedovoliť Slovincom teraz nič, ale že vôbec nič. Popokovaná strela Urbasa. O čo sa postaral Mesároš. Surový vytláča Saboliča von z pásma. Gáborík. Nesadol mu dobre puk. Ale dáva gól! 3-1. Gólom do prázdnej. Majo spečatil slovenské víťazstvo. Prvý trojbodový úlovok je na svete, na týchto majstrovstvách sveta. Boli to nervy, ale vyhrali sme o 2 góly. Ďakujem, že tento zápas môžeme dopozerať už bez nervov, aj keď to je len 1 sekunda. Ale aj 6 desatín. Ale znovu tá aktivita nám priniesla úspech. Nič iné, len aktivita, že sme sa vysunuli na toho hráča, ktorý mal puk. Nečakali sme, čo s nami urobia. Zobrali sme to do vlastných rúk. Máme víťazstvo, máme 3 body. Ľudia sú spokojní. Muž zápasu pre mňa, priznám sa, nie je to Marián Gáborík, ale Jano Laco.